Dobrý deň, pozdravujeme z Poľska, kde sme prišli podporiť našich priateľov z Konfederácie, obzvlášť môjho priateľa Romana Frica, poslanca Poľského sejmu. 25 rokov vládnu v Európe sociálni demokrati, tzv. Kresťanskí demokrati a s nimi teraz najnovšie aj liberáli a progresívci. A po 25 rokoch ich vlády vidíme, ako Európa vyzerá. Idziemy tam po to, żeby walczyć o zachowanie naszych tradycyjnych wartości. Oprócz tego będziemy walczyć z tymi straszliwymi absurdami, które panują w Unii Europejskiej. Ale tí európski liberáli, tí progresívci sú silní preto, že držia spolu. A preto aj my vlastenci, Poliaci, Slováci, Češi, Nemci, Rumuni musíme držať všetci spoločne, aby sme ich zastavili, tie nezmysly z Bruselu. V Európe sa už rútime z jednej krízy do druhej. Jedna kríza nahrádza druhú krízu. Jedno je isté, že tie krízy budú pokračovať, kým oni budú v Bruseli vládnuť. Za spoluprácu a mier v Európe. Poliaci, voľte Konfederáciu. A Slováci, voľte Republiku. Ďakujem.